Hľadáte pozemok na výstavbu rodinného domu, no nechce sa vám lietať medzi stavebným úradom, katastrom a rôznymi inými úradmi? Pozrite si ponuku tohto pozemku a potom si povieme viac o tom, čím sa odlišuje od všetkých ostatných. Tak ako? Viete si tu predstaviť svoj rodinný dom? Kúpou tohto pozemku môžete začať ihneď stavať. Na tomto pozemku je totižto vydané právoplatné stavebné povolenie na výstavbu štvorizbového bungalovu, ktorého úžitková plocha je viac než 100 m². Takže ak máte takéto ambície, zavolajte mi, dohodneme si stretnutie, no a po jeho kúpe začínate stavať. Pre dnešok je to všetko. Nezabudnite sledovať moje sociálne siete a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!